Tak ahojte všetci, ja vás vítam pri mojom novom videjku. Dnes som tu na mojej garáži, ktorú som si postavil. Takto v rýchlosti vám to ukážem. Ktorú som stával asi 2 týždne dozadu, som ju dokončil. Sice ešte nie je dokončená, pretože tu nám má svetlo, ale ešte nemám natiahnutú elektriku. Takže posledná vec mi bude chýbať natiahnuť elektriku. A keďže dnes mám dovolenku, alebo voľno, tak ma napadlo, že keď som staval túto garáž, tak mi ostala takáto kopa dosiek. Sú tam všelijaké rôzne dĺžky a takisto tam mám pár takých tenších hranolov. A keďže som práve dorúbal drevo, tak ma napadlo, že nemám koňa na pílenie dreva, tak ma napadlo, že by som z týchto zvyšných dosiek spravil vlastne toho koňa. A schválne som si ho pozeral len tak na internete, že koľko to stojí vlastne. Nikdy som to nepozeral. A taký obyčajný, iba z takých ačiek troch, tak tam mali za 25 eur. Z takých tenučkých hranolov, alebo čo to bolo. Tak ja si hovorím, že si to spravím takto zadarmo z toho, čo mi ostalo. Tak hovorím, že sa s vami môžem o to podeliť. Ak máte nejaké dosky doma navyše, alebo niečo a neviete, ako ich využiť, tak stačí kľudne napríklad takto. Takže toto bude také kratšie video. Ja to nebudem zdržiavať a poďme rovno na to. Takže ako na to, tak tu mám už spomínané dosky a hranole. Ja už som si tu nejaké povyberal. Tuto som si nachystal takéto 4, približne rovnaké. Ďalej tu mám pilu, sekerku na vyťahovanie klincov, ceruzku, meter a pravítko pravouhle. Tak ja už som si z týchto hranolov povyberal klince, ako môžete vidieť, aby nikde nebol. Tuto som tieto dva skrútenia nechal, ale z tých budeme rezať. Takže teraz ideme narezať, namerať požadovanú dĺžku. Takže tuto mám takto dva takéto hranole. Ako si zmerám požadovanú dĺžku, stačí si iba takto priložiť a približne si zmerať, že v akej výške to bude. Takže ja to odhadujem zhruba takto. Vždy sa necháva o niečo dlhšie, aby ste sa mohli dať spoleno. Takže ja som s to prstom približne naznačil, aké to bude dlhé. Samozrejme dám tam nejaký ten centimetr naviac, keď tak sa z toho zreže. Takže si to zmerám a vychádza to zhruba tých 126. Takže to iba takto dám. Približne. Takže čiaru mám spravenú. Je to 126 a takto si namerám všetky 4. Tak tu už mám pekne všetky 4 namerané na 126 cm. A teraz si ideme všetky popíliť. Tak ako prvé si nachystáme pilu. Samozrejme, keď ideme rezať pilu, tak nesmieme zabúdať vždy doliať olej a benzín. Olej najdôležitejší. Takže olej máme doliatý a môžeme ísť na to. Ako môžete vidieť, tak ja mám túto provizornú, tohto provizorného koňa. Takže poďme na to. Tak hranole máme pekne porezané na rovnakú dĺžku. A teraz si ich ideme pekne spojiť a priklincovať. Tak ako ďalšie si zoberieme dva tieto hranole. Dáme si ich takto. Ačko si spravíme podľa seba. Môžete to dať kľudne aj takto. Takto je to na vás. Ja si to dám zhruba si takto. Zoberiem si takúto pomocnú látku, aby som to mal približne v rovine. Zmerám si metrom vnútorné steny 42 a toto isté spravíme aj na druhom a už iba priklincujeme. Tak a keď máme zmerané
na 42 vnútorné strany. Vrch máme takisto, to vám môžem tiež ukázať, koľko mám vrch. Vrch mám 22. Záleží samozrejme aj, aké polená budete na tom rezať, ale myslím si, že to je úplne jedno. Tak a teraz spravíme s druhou presne to isté. Jeden. Tak a máme hotovú aj druhú. Takže keď máme obidve stojky hotové, jedna, druhá, tak dáme si ich do roviny alebo na rovinu. Na vrch si položíme nejaký hranol. Keď nemáte nejakého kolegu alebo niekto, kto by vám to podržal, tak ja som si to takto oprel iba. A teraz vlastne, keď to je v rovine, tak už iba tu na si dáme dosky z každej strany. Takže ja si idem, ešte si môžete zmerať dĺžku, akú chcete, na akú dĺžku to chcete. Ja som to dal na 95 cm, tak teraz si idem ešte narezať také dosky. Takže dosky som si už narezal. Neostalo ešte celkom dosť šrobov, tak ja použijem šroby miesto klincov. Takže jednoducho si to trošku prichystám, jeden, druhý, na druhú stranu. Jeden. Klasický iba. Tak, presne toto isté spravíme aj na druhej strane. Tak a keď máme už obe strany spojené s doskou, môžeme dať presne to hranol. A ja ešte idem odrezať ďalšie dosky, ktoré pôjdu tu na spodok. Tak začalo nám trošku poprchať, ale samozrejme ja som tu s vami ako vždy za každého počasia, takže pokračujeme ďalej. A rozhodol som sa, že to spravím takto. Vysiam takto dosku. Prišrobujem na jednej a na druhej strane a potom to vlastne spilu iba zrovnám. Takže začalo nám už celkom dosť pršať, ale nevadí, ja už mám dosky z každej strany, tak už ich ideme iba spíliť. Skoro hotového, tak už si iba tieto nožičky zarežeme do roviny. Tak a koňa máme hotového, takže úplne jednoduché, hlavne to každý drží pevne. Možno by ste sa niektorí pýtali, že či není moc vysoký, ale práve že vôbec. Všimol som si aj kamarát, ho má taký nižší a tým pádom musíte mať zohnutý chrbát a potom pri rezaní vás bolí celý chrbát, čiže tuto si pekne dáte iba poleno
je v takejto výške akurát a pekne si môžete s vystretým chrbatom rezať drevo. Takže takto sa dajú tiež využiť dosky a nemusíte ako ja to piliť takto na paletách, ako som to pilil doteraz. Takže, ako som spomínal, bolo to také kratšie videjko, ako využiť čas a dosky. Takže už sme úplne na konci vlastne tohto videjka, bolo to také kratšie videjko, ako som spomínal. Takže keď neviete, ako využiť dosky, tak tu máte veľmi rýchly, jednoduchý príklad a ušetríte samozrejme aj dosť eur. Za takéhoto koňa si vypýtajú 25 eur, 30 a načo, keď môžete využiť stosiek, ktoré máte doma. Takže ja verím, že mi dlho poslúži. Po prípade ináč ešte keby ste chceli, tak samozrejme dá sa spevniť, že si dáte dosku aj dole. Toto bolo iba tak na ukážku, môžete si ho natrieť, nalakovať, hocičo. Takže ak sa vám takéto videjka páčia, zanechajte like, odber a ja sa teším znova pri ďalších videjkách. Som tu ako vždy, za každého počasia. Ahojte.